Špecifický industriálny dizajn a matná čierna farba. Namiesto farebnej diskotéky na kolesách len funkčná výbava so zameraním na jazdca. Toto je charakter elektrických kolobežiek NAMI. Od príchodu na trh legendárneho modelu Bern E značka NAMI rozšírila svoje portfólio o ďalšie stroje. V odkaze jednoliatých konštrukcií so špičkovou výbavou pokračuje už tretia generácia modelu Bern E, ale aj NAMI Blast a Klima. My sa v dnešnej recenzii bližšie pozrieme na najmenšiu mašinu. Fakt, že ide o jedinú menšiu kolobežku z dielne NAMI neznamená, že by v konkurencii hrala druhé husle. Jej telo tvorí v úvodzovkách len pozváraný rám a tie najnutnejšie prvky výbavy. Tento fakt je však pre mnohých aj jej najväčšou výhodou. Jasné, nie každý je fanúšikom industriálneho dizajnu. Treba uznať, že surový vzhľad má niečo do seba. Dizajnová stránka nie je všetko. Ešte dôležitejšie je spracovanie. Ani v tomto prípade NAMI Klima nestráca. Rám z jedného kusu materiálu vyniká tuhosťou a bohatým priestorom na nohy. To v kategórii 10-palcových strojov nie je samozrejmosťou. Je jasné, že pri navrhovaní sa konštruktéri pozastavili nad celkovou ergonómiou. Výsledkom je nielen široká nášľapná plocha, ale aj predĺžený krk zabezpečujúci prirodzenú polohu natiahnutých rúk. Vyššia je aj tyč riadenia, čo si budú pochvaľovať vyšší jazdci. Spracovanie, dôslednosť výroby a montáže, kontrola kvality či nadšenie výrobcu pre ďalší vývoj a podporu svojich produktov bol Max Blinker osobne skontrolovať priamo vo výrobe v čínskom meste Ningbo. Na tieto exkluzívne zábery z fabriky sa pozeráte len vďaka našej osobnej návšteve. V porovnaní s inými výrobcami ide o citeľne menšiu, takmer kusovú výrobu. Zváranie, finálna montáž, testovanie, ale aj výroba CNC dielov prebieha na jednom mieste, priamo pod drobnohľadom Michaela Ša, zakladateľa značky NAMI. Hello guys, I'm Michael from NAMI, and I have Max Blinker with me, and they guys come here with me here in China. They are good companies and do a good service. I recommend you guys for the scooters from them. Ak si plánujete zaobstarať niektorý z jeho modelov, náš e-shop je tým správnym miestom a s kupónom MAXTV za najlepšiu cenu. Nezabudnite si ho uplatniť v košíku. Poďme však späť k modelu Klima. Pri dojmoch z jazdy začneme pri podvozku. V NAMI osadili svoj 10-palcový model nastaviteľnými tlmičmi KKF vpredu aj vzadu. A musíme povedať, že v tejto kategórii nenájdete lepšie pruženie. Je krásne mäkké, odskok plynule nastaviteľný, pričom odfiltruje aj tú najmenšiu nerovnosť. Vďaka ideálnej výške kyvných ramien nemá kolobežka najmenší problém s jazdou v ľahšom teréne, pričom si stále zachováva ladné vedenie stopy. Avšak pri záťaži nad 110 kg je odprúženie nepoužiteľné, keďže tlmičom nezostáva žiadny priestor na prácu. Preto ho ťažším jazdcom približne nad 105 kg neodporúčame a takíto jazdci budú musieť siahnuť po inom modeli. Voľbu bezdušových pneumatík hodnotí Max Blinker ako jedno z najväčších pozitív kolobežky. Bez duše je koleso ľahšie a pri nižších rýchlostiach vibruje len minimálne, keďže sa duša, často s nepravidelnou hrúbkou svojho plášťa, neopiera o pneumatiku. No aj tak sa rýchlosti nad 50 km za hodinu nevyhnete v oblinku. Dva motory podľa výrobcu vyvinú výkon rovné 2 kW, čo je na kolobežku týchto rozmerov viac než dosť. Akceleráciou do kopcov, prudkými výjazdmi rozbitým terénom či odpichom z križovatky za sebou pocitovo necháva aj v SET 10+. Celkovú silu dokážete tiež plynule dávkovať, na čo si zvyknú aj úplní začiatočníci. Na svedomí to má palcová páčka akcelerátora, a to hneď z dvoch dôvodov. Poprvé, oproti klasickým palcovým páčkam vedie jej dráha spredu dozadu a nie z vrchu nadol, čím viete jemnejšie regulovať nástup plynu. Po druhé, s palcovou páčkou nemusíte pri brzdení neustále prechytávať brzdovú a plynovú páčku, čo zvyšuje bezpečnosť aj zrýchľuje vašu reakciu.
Keď však páčku zatlačíte naplno hneď zo stoja, okamžite vystrelíte až na rýchlosť 67,5 km za hodinu. V konkurencii strojov ako v Set 10 Plus, Inokim Oxo či Dualtron Victor síce tieto papierové predispozície nepatria na úplnú špicu, no spolupráca motorov, riadiacich jednotiek a batérie dokáže rozdiel pocitovo minimalizovať. Pravdou je, že nech už jazdíte na akejkoľvek 10-palcovej kolobežke. Pri rýchlostiach nad 50 km za hodinu už jazda nebude stabilná. Nami Klima nie je v tomto smere výnimkou, preto by sa jej hodil tlmič riadenia. Pokiaľ ide o pocit z jazdy, pri maximálnom výkone v najvýkonnejšom jazdnom móde je výkon až neuveriteľný a hravo sa vyrovná aj oveľa ťažším a výkonnejším kolobežkám. Mozog a telo až nevedia pochopiť, kde sa tá výrazná akcelerácia v tak malej kolobežke schováva. Toto platí od štartu až po približne 50 km za hodinu. Potom už je predsa len cítiť menšie kolesá a Klime ako keby dôjde dých. Pokiaľ sa však plánujete rýchlostne hýbať najmä v tejto oblasti, ťažko nájdete pre Klimu konkurenta v zážitku zo zrýchlenia či podvozku v tejto veľkostnej a váhovej kategórii. V maximálnom nastavení si Klima vyžaduje skúseného jazdca, ktorý si pomerne šialené zrýchlenie bude užívať a nie sa ho báť. Pre ostatných stačí používať menej agresívne nastavenia jazdných módov. Nami ponúka dve verzie 60V batérií, a to konkrétne 25 a 30 Ah. Opäť je pravdou, že v konkurencii nejde o tie najlepšie hodnoty, ale výhodou modelu Klima je 5 ampérová nabíjačka v balení, s ktorou ju nabijete len za 5 až 6 hodín v závislosti od kapacity. Ešte dôležitejšie než ísť rýchlo a ďaleko, je jazdiť bezpečne. Túto stránku pokrýva dvojica hydraulických brzd Logan. 160 mm kotúče stískajú dvojpiestové strmene, ktoré fungujú výborne na každom povrchu. Pridajte k tomu predný reflektor so svietivosťou 2000 lumenov a do lesa môžete vyraziť aj v tme. Svetlo totiž umiestnili rovno pod 700 mm široké riadidlá, kde má najlepší svetelný rozptyl. V meste zase oceníte prítomnosť smeroviek, ktoré, bohužiaľ, uvidia len ľudia za vami. Tu sa dostávame k jednej najväčších nevýhod Nami Klima. Zadné svetlo, brzdové svetlo aj smerovky premieta len jeden LED pásik vzadu, čo by sa ešte dalo prežiť. No to, že LED pásik prilepili na ostrý kus pliešku, trčiaci spoza zadného kolesa pôsobí ako narýchlo pripevnený komponent. Podobne nešikovného riešenia sa dočkal aj zadný blatník, ktorý akosi nelogicky tvoria dve časti, pričom s jednou môžete hýbať. Výrobca zareagoval na našu kritiku a novšie modely už dodáva s novým, na mieru vyvinutým zadným blatníkom. Sú v ňom integrované smerovky a vyzerá neporovnateľne lepšie, veď posúďte sami. Zároveň je kompatibilný aj s kusmi, ktoré ešte prišli so starším riešením. Je to ukážka toho, že značka Nami pozorne načúva názorom svojich zákazníkov. Max Blinker čakal viac aj od sklápania. Klb je síce výborný, pevný a jednoducho sa ovláda. Problémom je skôr situácia po sklopení tyče riadenia, keď ju nemáte kam zacvaknúť. Pri prenášaní vám teda tyč bude lietať zo strany na stranu. Nami Klima má oveľa viac pozitív než drobných nedostatkov. Okrem spomínaného špičkového podvozku a spracovania sa nám páči displej. Novšia generácia LCD displeja má výborné umiestnenie priamo na predstavci, lepšie rozlíšenie, skvelú čitateľnosť na priamom slnku a odolá striekajúcej vode až na úrovni IP65. Výsledkom je kolobežka do práce, do obchodu, ale aj do blata a na lesné cestičky. Ktokoľvek si na ňu vystúpi, ten má záruku prvotriedneho zážitku. Max Blinker to po jazde na nej len potvrdzuje.
Keď si tento pocit chcete skúsiť aj vy, zamierte na e-shop Max Blinker, kde nami klima nájdete za najnižšiu cenu na trhu. Podeľte sa s nami do komentárov, ako sa vám páči nami klima. Nezabudnite dať tiež odber na kanál Max Blinker, kde nájdete Max recenzií, unboxingov a ďalších videí zo sveta elektrických kolobežiek.